V minulom videu ste mali možnosť vidieť, ako som sa rozprával s Honzou o tom, aký je život v Da Nangu, keď to porovnáme napríklad s Egyptom, Paraguajom alebo Thajskom. V tomto videu vám ukážem všetky ubytovania, ktoré sme v Da Nangu za uplynulého pol roka mali. Čo znamená všetko, čím sme si prešli, ktoré ubytovanie by sme si zvolili a prečo, ktoré ubytovanie by som znova už nenavštívil. Ukážeme si všetky ceny, kompletné prehliadky, ako to nájdete na Airbnb, Bookingu, alebo či je lepšie sa ozvať priamo v tej danej budove, tomu danému rezortu a vybaviť si u nich lepšie podmienky. Čiže poďme sa pozrieť na to, ako sme prišli na letisko, ubytovali sa v prvom ubytovacom zariadení a potom ako sme postupovali celého pol roka, čo všetko sme vystriedali. Naša ďalšia krajina, ste pochopili správne, je Da Nang. Objednali sme si SIM kartu, neobmedzené dáta na 30 dní, $18. A chcel som vám v rýchlosti natočiť, lebo tuto v Da Nangu je strašne veľa zmenární. My sme ich prešli všetky a najlepší kurz podľa Google, čo vyzeral úplne najlepšie, nám dala vzadu táto, možno to uvidíte, Vietcombank. Čiže určite nechoďte do prvej zmenárne, ale keď tak choďte do tej zmenárne, čo tu tá banka. Vyžiadal som si od nich aj takto papierik z toho dôvodu, že sme porovnávali naozaj kurzy viacerých ako keby zmenární, ktoré tu sú. Na cestu si zoberieme takto Grab a majú tu takto pekný stánok s celým Grabom, čiže tuto pôjdeme na neho počkať. Je to v celku zaujímavé, lebo tu majú ešte aj takto pracovníkov, tak sme si objednali teda Grab a čakáme na odvoz. Samozrejme, že sme mali ešte menšiu výmenu názorov s taxikárom, čo nám viezol, ale nevadí, vyzerá to, že sme došli na miesto. Teda takáto všelijaká bočná ulička a takto to vyzerá zvonka, ideme sa check-in spraviť, ja som unavený a potom si ukážeme izbu. Hovoril som si, že cez deň by to bolo asi krajšie, ale máme tu iba jedno malé okienko, ktoré vám ukážem, takže asi ani ne. Čo ma celku mrzí je to, že je tu tento elektrický zámok, čiže v podstate na kód zvonka môže hocikto ísť dnu. Takisto sa tu nemôžeme ani zavrieť, to je také akože dosť mínus by som povedal. Inak akože sprcha vyzerá s toaletou v celku fajn. Myslím si, že absolútne v pohode, vyzerá to v celku pekne. Jak teraz sme dorazili, takže si pôjdeme asi po nejakú vodu alebo niečo nakúpiť. Máme jednu kartu, aj keď sme pred chvíľou našli druhú, ale hovoril, že iba jedna. A potom tu máme takto kuchynku, toto je to mini okno, čo som spomínal a hneď za tým oknom je druhá budova, asi tak zhruba pol metra, čiže by som si mohol podať ruku s druhým človekom. Prečo sme sa tu vlastne ubytovali v tomto je z toho dôvodu, že a nešli sme do hotela, je to, že sme chceli určite mať práčku a chceli sme mať chladničku s kompletnou kuchyňou, aby sme si mohli niečo aj variť. A není problém, že by tu jedlo stálo veľa peňazí a že by bolo lepšie variť, ale pokiaľ už dlho cestujete, tak naozaj občas veľmi vhod padne, keď máte možnosť si pripraviť aj nejakú inú kuchyňu, niečo, čo si dole v reštaurácii nedáte. Inak tu máme potom takto vody so stolíkom, tu máme potom, kde Sunisa sedí, taký pracovný stolík. Hore máme klimatizáciu, tu máme skriňu a potom takto posteľ. Čiže to je asi tak zhruba všetko. Inak priznám sa osobne, neviem vám povedať, že či tu je nejaké fitko. Neviem vám povedať, či tu je bazén, lebo som úplne na to zabudol a tým pádom by som klamal. Musím sa pozrieť do tej rezervácie, ale zdá sa mi, že bazén sme úplne nechceli a že fitko sme si hovorili, že si zoberieme niekde nejaké normálne veľké. Takže uvidím. Pozrel som do rezervácie, nemajú tu fitko, nemajú tu bazén a v podstate dôvod, prečo sme sem išli, lebo nie veľa ubytovaní má práve práčku tu a nejakú kuchyňu. A fitko si zoberieme a potom si natočíme niekde pravdepodobne vonku. Chceli sme nejaké fakt, že normálne fitko, lebo chceme zamakať tieto mesiace troška, takže aby sme mali aj poriadne stroje a všetko. No a čo sa týka bazéna, tak som troška znudený z bazéna, z chlorovej vody, častokrát tie bazény nebývajú udržiavané v Ázii. A tým, že sme pri mori, tak proste pôjdeme plávať do mora. Čiže to je z tohto videa a ubytovanie všetko. Máme dobalené, máme upratané relatívne a presúvame sa do nového ubytovania, lebo už sme vlastne v Da Nangu mesiac. Ako som spomínal predtým, ja som v podstate za ten mesiac tu skoro nič nenatočil. Čo som chcel povedať k tomuto ubytovaniu, tak sú určite veci ako napríklad lokalita. Lokalita je skvelá, vybavenosť v okolí reštaurácie a tak ďalej. Je to vlastne na severe Maike Beach, čo je absolútne super. A ďalšia vec, nie je to priamo na hlavnej ceste, čiže v noci sa v pohode človek ako keby vyspí, že nemá hluk z ulice, nepočuje motorkárov, nepočuje niekoho trubiť.
Ale zase na druhej strane sú tu tenšie scény a pokiaľ niekto chce o polnoci alebo o jednej si uvariť niečo, ako sme to mali my, tak prvá vec je, že počujete ten hluk z toho, jak prekladá veci a jak pripravuje veci. Ďalšia vec, čo bola veľmi nepríjemná v tomto ubytovaní, tak bol zápach, lebo asi tu majú v podstate to odsávanie pri varení napojené nejak na ďalšie trubky a tým pádom, jakmile niekto varil, tak my sme mali smrad v celej izbe a tým, že tu je jedno malé okno, tak to nebolo dobré odvetrať, takže to bolo veľké minus. Čo bolo ďalšie veľké minus je práve to malé okno, že tu nebolo denné svetlo a tak, čo zase na druhú stranu berem ako plus a do toho sme išli práve aj s tým, že to nás práve donúti tráviť čas čo najviac vonku. Čiže za mňa mám také zmiešané pocity z toho a pokazala sa ešte klimatizácia, za 2-3 dní to vyriešili a poskytli nám nejaký refund asi v hodnote 50% sumy za deň ubytovania. A každopádne, čo som chcel povedať je to, že neviem, či by som druhýkrát išiel do tohto ubytovania a ako vždy v každej krajine chceme si prestriedať viacero ubytovaní a vyskúšať si, ktoré ubytovanie nám bude najviac sedieť. Jo a úplne najväčšie plus, čo tu bolo, tak určite bola práčka a kuchyňa, lebo práčka sa hlavne v Da Nangu v takýchto ubytovaniach nevidí úplne často a takisto kuchyňa nie. Čiže záleží, ako sa človek na to pozrie, hej, bolo to aj dobré, bolo tu aj pár zlých vecí, pár dobrých vecí a práve od toho natáčame tieto videá a práve od toho aj striedame po mesiaci ubytovania, aby sme si proste našli niečo, čo subjektívne sedí nám. A to je všetko z tohto ubytovania. Ideme sa presunúť do ďalšieho, alebo máme 14.2., čo je dneska Valentín a potom si spravíme nejaký pekný program zo Sumisu. Čo sa pozrieť teda na druhé ubytovanie, ktoré máme, aby ste videli, ako vyzerá zvonka. Idem sa spýtať, že či sa môžeme prihlásiť skôr ako o druhej na check-in. Takže toto je miesto, ktoré nám ponúkli, povedali, že našu izbu nemajú a nie je tu ani balkón, nie je tu absolútne ani kuchyňa, ktorá tu mala byť a vyzerá to strašne, takže ideme hľadať teraz nové ubytovanie v Da Nangu po tom, čo sme tu boli pred 2 hodinami sa uistiť, že všetko je OK a potom, čo vlastne sme toto zabukovali pred mesiac. Taká Airbnb, väčšinou inzerátov je tu vymazaných, majú 0 alebo 1, maximálne 2 recenzie. To z toho dôvodu, že keď majú veľa zlých recenzií, tak mažu inzeráty a nahadzujú ich na novo. No a potom máme booking, hej, a tým, že vlastne na poslednú chvíľu to riešime, tak samozrejme, keď chcete ubytovanie dneska, tak tam máte vysokú rejtu. Čiže napríklad ubytovania, ktoré sme si mohli zohnať úplne v pohode za 500 eur, tak teraz vidíme ceny okolo 1000–1500 eur na mesiac, čo je drastický rozdiel. Čiže našli sme niečo v lokalite, kde sme boli predtým, takže sa vracame a dúfam, že to bude teda akože v pohode. Ale napriek tomu platíme viac ako v minulom ubytovaní. Nebudeme teda mať ani kuchyňu, ani práčku, ani balkón. A v podstate ako je to zaujímavé, lebo v podstate budeme platiť o 50% viac ako keby ako v tom minulom ubytovaní. Koľko sme unavení a máme pomaly už cca 4 hodiny teraz, tak sme to vyriešili tak, že sme si zobrali proste na jednu noc hotel, cez noc, večer, vyriešime zbytok, možno pôjdeme aj do iného mesta, lebo fakt tu v Da Nangu momentálne sú tak prepálené ceny, že reálne to nemá vôbec význam a aj tak sme si chceli pozrieť aj niečo okolo. Takže zobrali sme si niečo dneska ako na noc a potom uvidíme čo ako ďalej. Ukážem vám teraz tú miestnosť a o ktorý hotel sa jedná. Mali sme to v podstate aj s ranejkami, toto sú nejaké informácie, no a pozrime sa ako vyzerá tá miestnosť. V podstate nám povedali to, čo nám povedali v posledných 2 hoteloch a to je to, že nemajú našu miestnosť, kedy ja už som bol v celku taký ako dosť zúfalý z toho dôvodu, že keď nám povedali, že nemajú našu miestnosť, tak nám ukázali nejaký malý skliepok s mini oknom, v podstate bez okna, hej. Ukážem vám ešte výhľad s tým, že keď si to tak zoberiem, tak tuto naopak nám povedali, že nemajú našu miestnosť, ale tým pádom nám bezplatne ako keby upgradeujú na väčšiu miestnosť, čo je super. Čo tu máme takto sedenie. Inak nie je tu nejako moc veľa vecí, akurát v podstate postela, tu je nejaká skriňa, tu sa dá sedieť. Ukážeme si ešte aj takto nejak kúpelka, sprchový kút, toaleta, uteráky.
Hej, s tým, že ako som hovoril, máme raňajky a tu je ešte nejaké informácie, lebo je tu napríklad aj ukazovali, že je hore na streche bazén. Poďme sa teda pozrieť na bazén, ktorý je na 14. poschodí, zatvára o 6. večer. Si budeme musieť výjsť po schodoch, tak ja vás teleportujem tam. Sme vyšli hore po schodoch, tak toto je takéto sedenie. V podstate taká ako keby terasa a sunie sa určite hore k bazénu. Že si to ukážeme o chvíľku. Som zvedavý. Toto je takto sedenie. Ja som sa zakopol a skoro som spadol. Mini bazénik. Ešte vám ukážem teda aspoň výhľad, keď už sme to takto hore. Máme 7 hodín ráno a toto je budíček. S tým, že o 4 ráno zase nejaký hluk z ulice. Čiže v podstate sme zase celú noc nespali. A ešte vám ukážem jednu vec, na ktorú sme včera došli. A nie je to dobré v noci. A takisto keď spláchnete, presne tento zvuk. Vy si budete o mne mysleť, že som blázon a že sa tu sťažujem iba na ubytovania, ale ja neviem, že či máme posledné dni fakt šťastie na toto, alebo čo sa deje, ale fakt nám proste posledné dni nejde karta, čiže nájsť normálne ubytovanie v Danangu pre nás začína byť naozaj extrémna výzva. Vracali sme sa ešte na izbu, lebo sme zabudli tieto kupony, ktoré sú dôležité práve na raňajky. Zobrali si v rýchlosti kupony a len tu možno takto natočím, čo tu majú. Nejakú rýžu, mäso, cestoviny. A potom je tu taký otvorený bar, kde si človek môže zobrať čo len chce. Raňajky sme poňali tak, že sme sa si dá kávu a pôjdeme sa niekde normálne naraňajkovať neskôr. Úplne ma nič z toho, čo tu je, nezaujalo natoľko, aby som si dal, nechcem začať úplne ráno tým, že budem jesť mraky cestovín alebo proste ryže bez nejakého mesa, vajíčka alebo takto. Som sa si nakoniec všimla, že tam majú na strane vajíčka, že ich pripravujú, takže si ich proste musíte vypýtať. Takže vyzerá to, že nakoniec si niečo malo dáme. Tie približne 2-3 hodinky, čo sme mali medzi checkoutom a check-inom, sme takto strávili v kaviarni Highlands, niečo sme si zobrali nejakú kávu, niečo malo na jedlo. A pripravil som novú verziu ľuďom, ktorí používajú Expert Advisory, čo máme, či trading robotov. Akurát to čaká už iba na publikáciu, no a ideme sa pekne check-inúť ďalej. Ešte naša ďalšia zastávka, snad nás to nesklame. Natočím vám teraz izbu a táto skromná izbička ma fakt teší, lebo sme hľadali niečo fakt v budžete, keďže sú tie sviatky a vystrelili tu ceny úplne do neznáma. Hej, toto je chodba, celku slnečná, priestranná, otvorené okná. Čo je super, tu máme možnosť takto dať ešte blokádu, zavesiť niečo, máme tu hneď zrkadlo, veľkú skriňu. Bol som v celku taký ako, uvažoval som, že či to bude dobré alebo nie, vzhľadom na niektoré recenzie, alebo na Bookingu sú super recenzie, ale na Google Maps asi lokálni nezvládajú moc konkurenciu. Takže tam tie recenzie boli horšie, inak akože priestor fajn, tiež taký akože
povedal by som poskromnejší, hej, lebo fakt teraz tu a momentálne toho veľa nie je na výber a čo sme chceli sme mať hlavne okno s vetraním, to je to smerom do ulice, tak uvidíme ako to bude so spánkom a nejaký stôl na prácu, čo je taktiež asi by som povedal, že v celku super. Ešte čo sa týka kúpeľne, tak klasika umývadlo, toaleta a čo je tu zaujímavé je napríklad to, že tu je takto vaňa namiesto sprchového kutu. Potom hore by mala byť ešte reštaurácia s nejakým výhľadom a sedením, takže to si možno natočíme potom neskôr. Na 4. poschodí a ideme sa pozrieť teraz na tú reštauráciu, ktorá je na 10. poschodí. Tak ideme dole naspäť, reštaurácia tu otvorená nie je, nie nejaký výhľad na strechu. Z vecí, na ktorú mám problém si tu zvyknúť je to, že oni pravidelne pália buď nejaké náboženské veci alebo odpad a v podstate keď to máte takto kúsok od ubytovania, tak v podstate nemôžete mať otvorené okno, lebo všetký ten smrad z toho spáleného plastu ide následne do izby. Postupne balíme a budeme opúšťať aj toto tu ubytovanie, ktoré sme teraz mali okolo 2 týždňov. A je tu taká vec, sú tu strašné fugy ako keby vo dverách, tým pádom, jakmile niekto stojí pred vašimi dverami, tak počujete absolútne všetko. Máme zrovna teraz, sme chytili takých susedov, ktorí dokonca, keď som otvoril dvere, tak tam bola dvojplatnička, varili tam a všechny ten smrad išiel k nám. Izby sú nefajčiarske, napriek tomu vlastne je tu taká fajčiarská zóna, ale je oveľa ďalej od ako keby nášho apartmánu. Lenže tí ľudia, ktorí sú vedľa, zase otvoria si okno tuto a postavia sa k nám, ku dverám a fajčia a chichotajú sa, rozprávajú hlasno. Čiže posledné 4 dní sme nespali vďaka tomuto. Keď sme povedali o tom hotelu, tak povedali, že akože čo máme povedať, takže je to asi vo Vietname bežné. Inak môj taký dojem z tohto zostávania medzi riekou a letiskou je momentálne taký, že mi to pripadá ako Vietnam a táto lokalita mi príde ako taký azijský Egypt, hej. Ľudia sú tu veľmi netolerantní voči druhým, vôbec ani si to neuvedomujú, hej, čiže akože nie je to, že by to robili na schvál alebo niečo, pravdepodobne tak proste boli vychovaní a už proste to majú v sebe, že vôbec sa ani nezamýšľajú napríklad, že nad takýmito vecami. Čiže pre nás toto ubytovanie ako samo o sebe nebolo zle. Ďalšia vec, opravovali sme posteľ párkrát, lebo bola celá rozbitá, hej, a takéto veci z klimatizácie tečú naozaj, že akože mraky vody, ja vám to môžem ukázať. Hej, že tu vidíte, že celá mokrá posteľ je vďaka tomu, že táto klimatizácia. No a uvidíme, či tam niekto je, hej, že ja som spravil pár fotiek. Neviem, ale oni majú vlastne celý čas otvorené vchodové dvere. Hej, teraz tu nikto není, takže super, ale inak tuto je apartmán a oni vlastne tuto stáli, tuto fajčili, hej. Presne tu a takisto varili. Takže akože skúsenosť odtiaľto, bolo to v pohode sumu, tá lokalita nebola až taká zlá, lebo to bolo pri tých 2 mostoch, kebyže bývame niekde ďalej, smerom k letisku, tak asi by to bolo oveľa horšie. Čo sa týka ľudí, čo tu bývali, tak to boli prevažne Vietnamci alebo Korejci, pár Indov sme tu videli a tak, ale naozaj akože tí Vietnamci nám dali zabrať. Takže ja keď to porovnám v rámci nejakej skúsenosti, tak od tohto momentu ja nebudem brať ubytovanie za riekou smerom k letisku, ale budem brať vlastne ubytovanie iba priamo na tej Mai Kea Beach, lebo pokiaľ do Da Nangu niekedy ešte pôjdeme, čo tiež uvažujeme, že či vôbec alebo nie, tak pokiaľ pôjdeme, tak pôjdeme do toho okolia tej Mai Kea Beach, lebo to okolie tej Mai Kea Beach je super, je tam veľmi veľa turistov a aj tí lokálni ľudia, čo sú tam, tak povedzme, že sú viac ako keby je s nimi jednoduchšie spolu nažívať. Hej, povedal by som to asi tak, že sú viac tolerantní, sú menej hluční a tak ďalej. Čiže to je niečo také, čo som si odniesol z tých 2 týždňov, ktorí sme boli tuto ubytovaní. Nejaký malý feedback na ten hotel, akože
hej, pokiaľ by sme mali v pohode susedov, tak by to tu bolo fajn, si myslím. Za tú cenu a aj v podstate to, že sme pri tej rieke priamo, že nie sme až tak vo vnútorozemí, že sme mohli ísť aj na pláž, nemáme tu ďaleko nikde, tak to bol celku dobrý deal. A ďalšia vec, čo je, tak je fakt, že ľudia, čo tu robia, je také, že došli sme dole na recepciu, poviete im, 3 dní sme nespali, lebo tam robia hluk, stoja pred našimi dverami a tak. A je, a čo im mám akože povedať, hej. Takže to je taká akože odpoveď, ktorú úplne nečakáte. Takisto, keď chcete ísť niekde von, tak je to rozdiel proti tej pláži, kde tie chodníky sú viac pre ľudí, lebo tu vo Vietname a špeciálne tuto v tejto lokalite sú tie chodníky menšie. Na tých chodníkoch stretnete ľudí na motorkách, že idete po ceste a zrazu pred vás iba tak vojde motorka a zastaví, zablokuje vám cestu, hej, toto keby niekto spravil niekomu v Európe, tak z toho máte veľkú bitku na ulici. A potom ďalšia vec je, že tie chodníky sú špinavé, hej, chodia tam, ako som hovoril, na skutroch, v podstate celý čas viac menej tuto, keď chcete niekde chodiť, tak chodíte priamo na ceste, medzi autami, medzi skútrami, lebo na tých chodníkoch nemôžete chodiť, hej, mimo to tam majú, povedzme, reštaurácie, nejaké sedenie a tak. Takže, hej, pokiaľ pôjdete do Darangu a budete pozerať tieto videá o ubytovaniach, tak rozhodne pre mňa, zase je to veľmi subjektívne, každý človek je absolútne iný, ale pre mňa existuje Maike Beach ako Darang a potom neexistuje nič okolo. Akože tie miesta sú krásne, si čo ja viem prejsť a tak ďalej, ale nabývanie naozaj tá Maike Beach je oveľa lepšia, hlavne tým zložením tých daných turistov a hlavne povedal by som takým tým vyšším štandardom. Stala sa mi taká vec a nenabíja sa mi opäť telefón, čiže zase som na záložnom telefóne, čo znamená len jedno. Natáčam na GoPročku. My sme sa ubytovali v novom ubytovaní a stala sa nám taká vec zase, že ja nemám v rezervácii nikde na Airbnb, že by som mal platiť nejakú elektrinu, nejaké energie navyše a ani tam nemám nejaký servisný poplatok, ale keď to predpokladané navýšenie je zhruba 1 milión dongov, čo je asi nejakých 30 eur, tak to nebudeme úplne hrotiť. A chcem vám ukázať izbu, ako vyzerá. Tuto máme vlastne vchodové dvere, za nimi je v podstate za nimi je akurát takto výťah a schodisko. Zatiaľ máme jeden kľúč a kartu s tým, že v podstate, do we need to put somewhere the car to have electricity? No, we don't need to. This one just for open the door. Ok, čiže to je iba na otváranie dverí, hej. Tuto máme taký kútik, kde sa dá sedieť, tu je chladnička, skriňa, posteľ s uterákmi, plus tu máme veľké okno, televíziu, môžem vám ukázať výhľad, sme v takej ako, hej, v podstate nič tu dohromady asi nebude vidno. To je ulica, vybrali sme si takú uličku, ktorá je taká kľudnejšia, čiže sa nám to bude super spať podľa mňa a hlavne máme oproti iba iných susedov, takže by to malo byť lepšie ako predtým. Potom tu máme takto kuchyňu, čo je tiež proste vec, ktorú som musel, ktorá ma brutálne teší, lebo vždycky si varíme a je to lepšie. A potom tu máme také ako skromnú toaletu, tu máme zrkadlo, a toto by mala byť práčka. Čiže za mňa asi nejak takto. Určite som viac spokojnejší ako s tým ubytovaním predtým. Vyšlo nás to, mali ste možnosť vidieť, okolo $600 nás to vyjde celé na jeden mesiac. Tu máme nejakých 550 eur, takže ja si myslím, že super. Uvidíme, ako to zhodnotíme po tom mesiaci tu. Hello monster. Fuck, don't go there. Ja som si dneska ešte prečakal, to uvedomil, tu máme dvere. A že som vám neukázal v podstate ten vrch, ako vyzerá tá terasa, hej, že my sme si to natočili všetko. Akurát toto bola jedna vec, ktorú som vynechal, tak len to chcem ukázať. Toto vľavo je taký sušiaci priestor, ono to väčšinou býva otvorené, ale nič také extra, ale toto je to, čo vás bude asi najviac zaujímať. Ako vyzerá celkovo tá terasa. Priznám sa, my sme tu dokopy ani skoro neboli, som sa tu možno niečo natáčala, ak si spomínam, ale väčšinou sme boli keď tak v apartmáne, takže vám nepoviem, aký je to zážitok, hej, lebo pokiaľ sme neboli v apartmáne, tak sme boli ako keby
vonku na pláži, v kaviarniach a tak. Prebojovávam. No inak ja som odprevadil teraz Suinsu na letisko. Ide do Thajska. Môj pobyt v Darangu sa taktiež kráti. Ešte mám jedno ubytovanie, ktoré vám natočím. Chcel som, je to strašne horko. A dole ma čaká avokádová káva. Každopádne, čo som chcel povedať je to, aby sme si zase zhodnotili nejak to ubytovanie. To ubytovanie za mňa bolo asi najlepšie, čo sme doposiaľ mali v Darangu. Hej, lebo tu bolo ticho v noci, neboli tu hluční susedia, mali sme práčku, mali sme kuchyňu, čo je akože úplne že super vec a boli sme v brutálne dobrej lokalite. Takže za mňa aj tá cena bola akože úplne, všetko sa tak stretlo, že bolo super, hej. Takže nemám úplne, čo by som ako úplne vytkol tomuto ubytovaniu. Toto je jedno z miest, kde by som sa napríklad rád vrátil, pokiaľ by som išiel do Danangu, hej. Lebo naozaj je tu málo vecí. Každopádne v Ázii je v celku bežné, že máte šváby v apartmánoch, hej, je to v Thajsku, je to vo Vietname, je to v ďalších krajinách, Malajzii a tak ďalej, proste mohol by som menovať. S tým, že ale niekto nám začína rekonštruovať tu. A s tým, že vlastne čo som chcel povedať, tak tie šváby sú úplne bežné v Ázii. Mali sme tu za celý pobyt, čo sme tu boli mesiac, 3 veľkých švábov a v podstate vystriekali sme ich, inak bolo všetko v pohode, hej. To je jediná vec, ktorá je taká akože troška mínus a inak by som asi úplne nemal čo. Potom akože OK, susedia dole fajčia pri bráne od rána do večera, to je ďalšia vec, ale neovplyvnite ostatných ľudí, môžete ovplyvniť iba seba, ako na to reagujete. Takže sme sa nezdržiavali pod bránou, iba sme prechádzali hore-dole. Čiže v podstate, keď si to tak zhodnotíme, fakt akože tu nie je čo tomu vytknúť a som rád, že sme tu boli, lebo proste toto je jedno z tých ubytovaní, ktoré stojí za to. Ani sme nemali nejakú pleseň v apartmáne, čo tiež v Darangu je taká bežná vec a s nami mi hovorili, aby som si dal na to pozor. Čiže to bude asi všetko k tomuto ubytovaniu a ja sa idem dobaliť a idem sa check-inúť v ďalšom apartmáne, ktorý vám taktiež natočím. Som ubytovaný, dole je taká klasická vietnamská recepcia, inak check-in prebehol celku rýchlo, dostal som 201, čo nejsem úplne najšťastnejší, lebo sa jedná o apartmán, ktorý je nižšie. Hej, ale zase všetko má svoje pre a proti. Tuto je vchod do apartmánu, tu mám nejaké veci, následne si ukážeme, tak to vyzerá kuchynka, s tým, že v celku je tu priestranná toaleta, umývadlom, sprcha. Čo ma prekvapilo veľmi, tak je to, že je tu filter na sprchu, čo ma potešilo, že je tu veľké okno, ktoré vlastne prepúšťa do svetla. S tým, že vlastne, keď budem pokračovať ďalej, tak tu mám takto aj ventilátor. Plus, čo je jedna taká vec, hej, to si ukážeme, vlastne neviem, či to bolo na zábere úplne vidno, hej, tak tu je potom také sedenie ako keby. A čo ma v celku tak akože troška pobavilo, je práve zase taká vec, že okno, hej, inak tu mám televíziu, stolík, tu mám taký pracovný kútik, asi pravdepodobne budem využívať toto miesto, lebo je pri svetle, zrkadlo takto dole. A toto je môj výhľad, hej, ja vám to ukážem, lebo prvá vec, tuto mám klimatizácie, ktoré budú v celku asi húčať v noci, 2. A toto je nič, takže dúfam, že tuto nebude hluk, lebo vlastne to je aj dobré, že je to na tejto strane. Lebo keby to bolo z cesty, tak mám hluk z... tam je nejaká detská škola alebo niečo také. No a inak som zvedavý, no čo je taká vec, tak v podstate hej, že tuto spíte a tuto vám niekto môže mávať, takže toto si asi automaticky zastrem alebo dám na nejaký polopriepustný mód, kde bude iba trocha svetla. A to je asi všetko z tohto ubytovania. Ešte uvidím, že či tu budú nejaké šváby, uvidím, či tu bude proste nejaký živý azijský hmyz alebo niečo. Ale tuto budem zostávať cca 2 týždne, Suni sa dneska letela, jak som už spomenul, do Thajska, mňa čaká za chvíľu cesta do Malajzie a ešte vám chcem dotočiť nejakých pár blogov, lebo fakt akože sme tu 2,5 mesiaca a skoro nič sme nenatočili. Možno budete počuť za mnou práčku, ale ja som si uvedomil, že ja som vám nenatočil takéto checkout video a natočím vám ho teda teraz. Je to z toho dôvodu, že som uvažoval nad tým, ako zhodnotiť toto ubytovanie, v ktorom som teraz bol sám posledné 2 týždne, lebo končia mi víza, musím ísť z Darangu preč, čiže sa presuniem do ďalšej krajiny
Každopádne, čo som vám chcel povedať, takže za mňa, čo tu bolo fakt super, je to, že je tu veľký priestor, takisto mám rád túto lokalitu. Čo zase super nebolo, tak boli také situácie s mojou susedou, čo býva oproti, je to pravdepodobne Vietnamka, aspoň si to myslím. Majú tam veľa malých detí, ktoré kričia od rána do večera a hlavne chodia cez týždeň do školy. To znamená, že mal som také ráno, kedy som otvoril vchodové dvere a poprosil ich, že či by mohli byť tichšie, lebo snažím sa spať, hej, bolo to asi o 6 ráno, keď som išiel spať o 3 ráno. Takže ako ne úplne ideálna skúsenosť, no a zrovna predtým, než toto sa stalo, lebo som to trpel asi 4-5 dní, ale potom už som fakt niečo povedal, lebo som bol strašne nevyspatý. Druhá taká vec, čo bola, tak bolo to, že tá istá suseda rada fajčí, ja som nefajčiar a nemám to úplne rád, hlavne keď v budove je zákaz fajčenia. Ona mala otvorené vchodové dvere, vnútorné spoločné priestory, kde sme v podstate 2-3 apartmány, tuším, sa nedajú odvetrať, schodiska sú za zatvorenými dverami, čiže celé je to vlastne uzavretý priestor iba s výťahom. A keďže ona fajčila tak, že mala otvorené vchodové dvere, tak všetko bolo v tých spoločných priestoroch nafajčené a takisto všetko mi naťahalo do môjho apartmánu. Čiže to bola jedna taká vec, ktorú som riešil. Druhá vlastne s tým, že naozaj boli hluční okolo povedzme 5-6 rána. A potom, čo sa týka toho ubytovania samotného, prekvapilo ma to, že som tu nevidel nikde švábov, lebo šváby v Ázii sú absolútne bežní, to asi viete. Ale aj tuto na ulici je ich strašne veľa v noci, ale v apartmáne som nevidel ani jedného, takže to ma milo prekvapilo. Zase naopak neviem, či som mal nejaké malé mušky v posteli alebo čo to bolo, ale bol som brutálne doštípaný niekoľko dní. S tým, že vlastne z toho, čo som zase pozeral online, tak by to mali byť nejaké malé mušky, ktoré vylúčujú nejaký jed a že to nie je kúsanie, že by ma niečo štiplo, ale že to bolo podraždené, ale naozaj to bola jak alergická reakcia na brutálny štípanec. Takže za mňa, keď to tak zhodnotím, z tých všetkých ubytovaní, čo sme v Da Nangu prezatiaľ mali, tak rozhodne spravím potom, natočím vám nejaký sumár, asi keď budem strihať to video, aby som na niečo nezabudol, hej. To bola podobná cenová relácia. Ďalšia zastávka je Soko Hotel, budeme tu pár dní ubytovaní. Teraz som priletel z Kuala Lumpur, som sa za chvíľku priletí z Thajska a som unavený, takže ako pomalšie mi to myslí. Každopádne po 3 mesiacoch v Da Nangu sme sa zase vrátili do Da Nangu, uvidíme, či ostajeme v Da Nangu alebo pôjdeme niekam inam. A chcem vám hlavne ukázať teda to priestor, lebo celé toto video bude vlastne o apartmánoch, ktoré sme vyskúšali, o miestach a potom si zase dáme nejaké zhodnotenie. Čiže ja som si to tu ešte celé nepozeral, takže si to zase prezriem s vami. Toto sú vchodové dvere. Dali mi jednu kartu, nedá sa platiť kartou, takže ešte našťastie, že existuje QR transfer, lebo to som použil, inak by som musel platiť v cashi. Tu máme televíziu, tu je nejaká hotel masáž, nejaké veci k tomu. Viem, že je to aj fitko, ale k fitku sa dostaneme neskôr. Taktiež povedali, že môžeme si dať vodu, ale hoci čo iné si dáme z chladničky, tak je ako keby spoplatnené. Tuto je nejaké zrkadlo, sedenie, takto máme 2 postele, tu je skriňa, tu je zase nejaké sedenie, veľké okno, čo je super vec, lebo tuto v Da Nangu tých okien moc nie je. A potom tuto máme kúpeľňu, myslím, že kúpeľňa má takto sklo, plus tuto môžete vidieť sprchu. Hej, toto je to umývadlo, dávam to ešte takto z diaľky, nech si to celé pozriete. No a potom tuto je toaleta s tým, že je tu aj takto ihľad smerom von. Čiže ja som zvedavý, ako sa nám to bude páčiť, budeme tu fakt iba pár dní, lebo to bolo také prechodné ubytovanie vlastne po prilete. Nemáme tu kuchyňu, to je prvá vec, čo by som potreboval, a nemáme tu práčku, takže 2 veci. A takisto tu nemáme okno alebo typu otvorené okno alebo balkón, keď by sme mohli napríklad to, čo prepereme, nejako dobre aj vysušiť. Takže to je jediná taká vec, čo na úvod vlastne. A teoreticky možno toto by sa dalo, hej, že toto sa asi dá nejako otvoriť. Možno áno, možno nie, neviem.
Tuto je nejaký záslepok a tuto je nejaký balkoník. Dobre, je tu ešte fitko, bazén tu tuším nie, to si nie som úplne istý, klamal by som. Sú tu aj raňajky spoplatnené, ktoré nedávajú zmysel, pokiaľ sa to pohybujete v okolí, tak si vyberete, čo chcete za rozumnejšiu cenu, si myslím. A to fitko si ukážeme potom, lebo je tu jedna taká slovenská rodinka, slovenský pár, ktorý mi stráži veci, zatiaľ čo ja som bol týždeň v Kuala Lumpur, takže pôjdem ich teraz pozrieť, pôjdem si po veci a aby som to nezdržiaval, tak naozaj iba si rýchlo tuto zhodím veci, toto som vám natočil a potom si natočíme všetko, vy to vlastne uvidíte v rámci jedného videa. Dobré ránko, ja som vám tak nejak včera slúbil, že si toto dneska ukážeme, pôjdeme sa pozrieť na fitko a pôjdeme sa pozrieť asi aj na strechu, mal by tam byť nejaký výhľad a možnosť relaxovať, opalovať sa a tak. Privolal som výťah a máme to 15. poschodie, tak uvidíme, či to pôjde. Ja som to skúšal už včera večer a vyzerá to teraz, že to ide. Potom som sa bol spýtať na recepcii, že nejde mi sa tam nejako dostať, že v čom je problém. Oni mi povedali, že čo sa týka fitka, tak zatvárajú o 9, ale už bolo 8 hodín, tak zatvorili, lebo tam nikto nebol. Hej, ja neviem úplne čo čakať. Tak aby som vám ukázal fitko, tak je tu bežiaci pás, potom je tu zhruba takáto mašina a takto steper, čiže akože to fitko v podstate nie je až také zaujímavé, stále je to ale oveľa lepšie ako to fitko, čo som mal pred chvíľou v Kuala Lumpur, takže niečo málo, asi pravdepodobne zase kardio cvičím tu. Potom som išiel po schode vyššie. A takto vyzerá strecha, kde si môžete lahnúť, môžete sa opalovať. A s tým, že tu potom máme takto pekný výhľad na more. V podstate ja mám izbu tu dole. A akože lokalita je strašne super, hlavne tuto vpravo je vlastne Le Fort, tá obľúbená pizzerka a hneď za tým B&B Bakery a Bread and Butter, ktoré je také akože dosť populárne miesto pre nomádov. Čiže akože myslím si, že v pohode, je to ako zaujímavé. Napríklad tu hore, čo mi troška chýba, je nejaká strecha, aby práve som si tu mohol posedieť aj bez slnka. No a to fitko je také ako úspevné, provizorné. Uvidíme, či sa tam niečo bude dať odcvičiť alebo nie. Každopádne chcel som vám to ukázať, aby ste vedeli, pokiaľ budete chcieť sem ísť, aby ste mali povedomie o tom, ako to tu vyzerá. Lebo tie fotografie, ktoré boli na bookingu, tak tam v podstate bol akurát ten bežiaci pás, hej, takže myslím si, že toto vám to približí oveľa viac. Za chvíľu máme checkout a inak spalo sa to úplne super, tie vonkajšie okná sú dosť odtesnené a takisto aj steny, všetko, takže akože úplne, že super zážitok. Úprimne som to nečakal, tým, že vlastne už sme tu 4. mesiac, tak v podstate aj vieme, kde chodiť nakupovať a tak ďalej, takže ani nám nechybala až tak úplne kuchyňa, aj keď vždy je to bonus. No a jediná vec, bolo to pranie, aj keď za 50 000 vietnamských dongov, čo je niečo cez 1 euro, pomaly 2 eurá za kilo, vám dokážu opraviť celé oblečenie, alebo si to v podstate môžete prepraviť v ruke, hej. Inak tým, že vlastne teraz zase v tomto období začínajú byť brutálne prestrelené ceny ubytovania, tak využívame krátkodobé zľavy na bookingu, čo znamená, že vlastne tento hotel, toto ubytovanie by stal oveľa viac, ale tým, že vlastne u bookingu mám dlho účet a veľmi veľa cestujeme, tak tam mám rôzne zľavy a občas, ako aj teraz, sa mi stalo, že deň pred expiráciou ubytovania som našiel to isté ubytovanie za vlastne rovnakú cenu, ako máme túto izbu, budeme mať lepšiu, ako keby luxusnejšiu izbu. Tak som zvedavý, lebo sme si ju zobrali zase na pár dní a nakoľko sa nám to páčilo, ako hovorím, je to super. A tá cena vlastne sa drží okolo tých $20 za noc, čo znamená cca $600 mesačne. To je pre mňa pre Da Nang taký ako keby myšlienkový cap, lebo väčšinou tie ubytovania by tu mali byť okolo 500 až 650 v takejto úrovni, čo ste videli vo videách, ale ako hovorím, momentálne a sezónne vám tá cena dokáže naraz aj ako teraz, že v podstate ubytovanie, za ktoré sme platili nejakých $500, tak teraz si za neho pýtajú $1200, čo mi príde troška akože dosť cez. Takže preto teraz využívame tieto možnosti, takisto budeme v kontakte s nejakými asi agentúrmi aj mimo
Airbnb aj Booking, lebo to zvyšuje dosť cenu, ale zase tam je potom tá ako keby bezpečnosť, že viete riešiť problémy, hej, keď sa niečo vyskytne a tak, čo ja osobne mám veľmi rád. Inak to je naša momentálna situácia, čiže neviem, budeme tu ešte ďalšie 3 dní v inej izbe alebo 4 dní a ideme sa popozerať po rôznych ubytovaniach, lebo častokrát práve aj na Airbnb tí ľudia majú zalistovanú jednotku ako novú a ja si myslím, že je to preto, lebo mali veľa negatívnych recenzií, čiže na tieto ubytovania sme poslali požiadavok, že chceli by sme tam byť ubytovaní následovný mesiac, ale máme podmienku, že sme v tej lokalite a chceme si pozrieť ako keby to ubytovanie. Včera som to posielal, je to 24 hodín, nikto sa mi asi zo 6 ubytovaní neozval, aby som tam mohol ísť a pozrieť si to. Takže tak, inak sme si všimli aj na niektorých recenziách, že niektoré ubytovania sú čistý scam, čo znamená, že reálne tí ľudia poslali platbu a potom to museli vymáhať naspäť, lebo niekto mal zalistované ubytovanie, ktoré zrušil pred 5 rokmi a tak. Čiže preto, pokiaľ nie sú recenzie, vždycky si čítam negatívne recenzie, tie pozitívne ma až tak nezaujímajú a pokiaľ nie sú recenzie, tak rozhodne tam chcem ísť pozrieť sa, že je všetko OK a tak, alebo mať nejakú nejaké osobné odporúčanie od ľudí, čo tu poznáme, čo je vlastne aj ten prípad. Teraz, čo budeme riešiť zajtra, pôjdeme do jednej jednotky. Naša známa tam už býva niekoľko mesiacov a vyzerá to tak, že by to malo byť v pohode. Čiže to je taký nejaký recap k tomuto ubytovaniu a našich ďalších plánov. Uvidíme, čo nás ďalej stretne. Presunuli sme sa teda do izby 409, ako som spomenul. Tu máme sunisu a vchodové dvere. Následne, v podstate to vyzerá strašne podobne. Neviem, prečo som si myslel, že tam bola kuchyňa na obrázku, možno to bol iba nejaký stolík. Jedinečný rozdiel, že tu máme viac okien, takže tu môžeme mať cez deň napríklad aj viac svetla. Hej, v podstate tu je nejaká fólia ešte na tom, asi aby sa zvonka ľudia nepozerali dnu. Tu je jedna spoločná manželská posteľ, predtým sme mali dve ako keby oddelenie. A potom tu máme stolík, máme tu ďalšie okno, môžeme odhrnúť zase hore. Opak. Hej, opäť nič. Nie, a potom tu máme jedno veľké Windows okno, myslím, že to je klimatizácia a tuto je tá bočná cesta, takže dúfam, že nebude hluk tu, ale asi pravdepodobne nie. Do you like the view? Yeah, maybe. Potom štandard klimatizácia a sprcha, kúpeľňa, záchod. Sprcha je tu oveľa väčšia. We have bigger shower here. A samozrejme, pokiaľ, toto je veľmi také tiež dobré, že pokiaľ chcete ísť na toaletu, tak vlastne ešte ísť takto na toaletu a zakývať susedom. No a to je asi všetko, čiže budeme tu nejaký čas a najbližšie dní by sme sa mali popozerať po ďalšom apartmane, lebo nejaké 3 dní tu budeme a potom sa potrebujeme niekam presunúť. A ako som vám už spomenul, je veľmi veľa faktorov, ktoré práve pri tom zohľadňujeme. Takže uvidíme a najbližšie dní budeme behať po apartmánu a samozrejme, kde sa ubytujeme ďalej, zase vám to natočím, nech máte vo videu kompletný prehľad o všetkých ubytovaniach a nech si nejaké z toho môžete potom vybrať. Dobré ránko, nám sa blíži check-out, pôjdeme sa presunúť do nášho ďalšieho ubytovania. Inak v podstate asi som vám zhodnotil všetko v rámci tohto Soko hotelu. Jediná vec, ktorú by som rád dodal, že ten náš prvý pobyt bol zaujímavejší, bol oveľa tichší a tak ďalej. Tento náš druhý pobyt bol troška hlučnejší, či už von z ulice, lebo sme mali rohový apartmán, alebo naši susedia, ktorí si opäť mysleli, že zdieľané priestory sú detské ihrisko a spoločenská miestnosť pre dospelých. A hlavne po 10. večer, čiže o 11. večer. Včera som iba otvoril dvere a som im povedal, že ako nebývajú tu sami, fakt iba jednu vetu, že myslíte si, že tu bývajú aj ďalší ľudia alebo niečo, potom sa ospravedlnili, išli do izby a boli tichšie. Hej, takže jediná taká vec, raňajky sme neboli pozrieť. Neviem, či ich pôjdeme pozrieť, úplne ma to neláka po tých raňajkách, čo sme mali v predošlom hoteli a
Som sa išla behať teraz AirAsia, Danang, maratón, running, neviem čo. Hej, nevyznám sa úplne do týchto vecí, nebeží teda plný maratón, ale dostala 5 km zadarmo, tak si povedala, že prečo nie, hej. Pôvodne neplánovala ísť. Dobre, ja som zvedavý, ako to bude prebiehať na tom ďalšom ubytovaní, lebo tam by sme mali ísť mimo Airbnb, mimo Booking, tá cena by mala byť cca polovičná alebo tretinová oproti podobným ponukám, takže sa to jedná napriamo cez kontrakt, takže všetko si natočíme a uvidíme, ako to bude prebiehať. Nachádzame sa v Happy Apartments, toto ubytovanie môžete nájsť takisto samozrejme aj na Airbnb, ale my sme išli troška inou cestou, išli sme cestou klasickej zmluvy a preto, lebo tu máme známych ubytovaných už, takže vieme, že by to malo byť ako tak v pohode a že by s tým nemal byť problém. Ukážem vám ubytovanie, my sme, celý ten check-in bol taký komplikovaný, asi vám to vysvetlím postupne. Hej, ale aby ste videli, ako to tu vyzerá, tak začnem od vchodu, kde tuto máme kúpeľňu. Hovorím, ja som úplne akože odpálený, strašne horko tu je. Hej, z toho ale toho sprchový kút. No takto tu máme zrkadlo. Následne máme kuchyňu, tá kuchyňa nie je plne zariadená, ale akože dostačujúca, aj tak keď tu budeme dlhšie, tak si pravdepodobne ešte dokúpime v kľude nejaký hrniec alebo niečo. Veľmi veľa takýchto rôznych úložných skrinok, potom tu máme televíziu, sušič na vlasy a to takto pôjdem troška vzad, nech to môžete takto krásne celé vidieť, ako to vyzerá. Následne tu máme okno, takýto stolček, lampu a brutálne veľkú posteľ. To má podľa mňa viac ako 2 metre tá posteľ na dĺžku. I think the bed is more than 2 meters, right? S tým, že potom samozrejme klimatizácia. Inak čo sa týka našeho výhľadu, tak je z opačnej strany, tu sa niečo stáva, ale moc to že vraj nehrotia a strašne dobré okná tu majú, že fakt je tu akože brutálne ticho v celej budove. S tým, že vlastne nemáme balkón. Pokiaľ by sme chceli balkón, tak by to bolo drahšie. Čo sa týka celkovo toho kontraktu, tak to bolo 9 miliónov na mesiac, hej. To máme nejakých zhruba 300 €, čo je vlastne oproti tým ubytovaniam, čo sme platili predtým výrazne nižšie, viac ako polovicu nižšie, s tým, že depozíci zobrali 100 €, lebo sa mi nepodarilo dneska vyťahnuť viac dongov z bankomatu. A celý ten kontrakt je taký ako všelijaký, hej, ja vám nebudem presne ukazovať úplne všetko, ale proste žiadne podpisy a tak, v podstate chceli iba peniaze a myslím si, že kebyže si ten kontrakt nevypýtam, tak nám ho ani nedajú. S tým, že vlastne prebiehalo to tak, že sme mali dohodnutý nejaký čas a že sme chceli sem prísť a čakali sme vonku, došli sme skôr, lebo sme mali check-out z hotela, sme čakali vonku v tom teple, ja som strašne hladný, takže sa idem najesť. Potom ešte jedna taká vec bola, že jak sme došli, tak vlastne akurát chceli peniaze a bola také netrpezlivá počas toho, ako sme mali podpísať ten kontrakt. Ja som si ho čítal, povedal, že v kľude si ho zober na izbu a prečítaj si ho. A ja som chcel si ho prečítať predtým, než s tým budem súhlasiť a dám jej peniaze, ale ani som nič nepodpisoval, takže to bolo akože, je to také, povedzme, v Ázii si asi zvykneme, hej, že tu ľudia fungujú viac na také dobré slovo a tak. Zase na druhej stránke už niekomu dávate niečo, zase je to taká suma, že je to taká povolená strata, hej, lebo kebyže ideme zase do nejakého hotela ubytovania, tak zaplatíme trojnásobok viac. Rejta za 1 kWh je 4200 vietnamských dongov, čo je viac ako tých 4000, čo sme mali v ubytovaní vedľa. Tam sme za mesiac potrebovali elektrínu asi za zhruba 1 200 000, to máme asi nejak zhruba 40 €, hej, takže rátam, že tá elektrina za mesiac tu bude okolo 50-60 €, ale k tým 300 € sme na 360 € a nie som na povedzme 600, 700 až dokonca 800 €, čo teraz v tomto období začali tie nehnuteľnosti stáť na Airbnb a Bookingu, čiže aj to je dôvod, prečo sme sem išli.
A potom si dáme ešte zhodnotenie, ako sa nám to bude páčiť a ešte vám potom chcem ukázať hore je práčovňa. V tej práčovni si môžeme preprať kompletne veci, je tam aj taká terasa a tak, ale to si ukážeme o trošku neskôr. Bločík sa nám troška po ceste rozmočil, tak vám to nenatočím, ale tým, že vlastne kuchyňa nie je vybavená, tak sme kúpili dosku, tá stala nejaké 2 eurá, toto stalo zhruba nejakých 8 €. Toto stalo nejaké zhruba 3 eurá, hej, a proste zbytok, nechali sme tam asi 1 000 000 dongov, čo je okolo 33 €, ale kúpili sme aj kokosový olej a ešte ďalšie ako keby vici. Môžete si to skúsiť vyluštiť z tohto bloku, pokiaľ chcete. Pointa je to, že vlastne pokiaľ sme v nejakom ubytovaní, kde tá kuchyňa nie je vybavená, ale to ubytovanie je oveľa lacnejšie ako iné ubytovanie, kde by sme mohli byť, tak nemáme problém, takto asi vypnem ten ventilátor, že? Nemáme problém takto si nakúpiť rôzne veci do kuchyne, ktoré potom tu po mesiaci alebo po 2 nechávame. Je to z toho dôvodu, že tak či onak, kebyže si zoberieme ubytovanie, kde napríklad tá kuchyňa bola plne vybavená, tak oveľa viac peňazí mesačne by sme na to minuli, ako to, keď si to proste takto kúpime. A prípadne, že tu máme nejakých známych, ktorí tu ostávajú dlhšie, tak vždy tieto veci proste dáme, hej, lebo sú to také užitočné veci do domácnosti, keď tu niekto žije dlhodobejšie. This is for laundry. We have share space for laundry upstairs at the 7th floor, and I will show you. Here is the laundry room. You are with me. I'm showing you because FJ kinda lazy to go up here. So this is the laundry room that they have the laundry machine for share with everyone, and this is the dryer machine. I think I correct for saying, and also outside space that you can put your clothes in here for drying your clothes. Very windy, and this is the environment around. They have many hooks for you also. Okay, now I'm finished to put the laundry for today. Bye bye. No, dal som Sunise GoPročku z toho dôvodu, že vlastne vám môže natočiť komplet ten vrch. Ja som tam bol iba raz, keď sme sa ubytovali, a vlastne je tam, ako ste videli, práčka a potom nejaký vonkajší priestor, kde si môžete vysušiť oblečenie. Ja som momentálne, nechcel som tam ísť iba natáčať video, lebo tuto mám momentálne rozpracovanú nejakú hru. Je to v podstate taká edukačná hra, ktorá vyslovene pracuje na tom, aby ľudia, s ktorými spolupracujeme a ktorí sú okolo mňa, mali povedomie o tradingu. Je to onlineovka založená na proste fúzii veľmi veľa obľúbených hier, takže toto je nejaká novinka, ktorí majú vlastne ľudia, ktorí majú prístup ku všetkému, čo ja robím a čo som vlastne zdieľal niekedy v minulosti online, lebo momentálne už toto nie je k dispozícii. My tu máme teraz naše posledné dni, za chvíľu sa zase sťahujeme do inej krajiny, čiže v najbližších dňoch nás čaká kompletne check-out. Toto bolo jedno z najlepších ubytovaní, ktoré sme mali v okolí, takže určite stojí za to. Takisto to ďalšie ubytovanie, už si nepamätám názov, ja vám na konci tohto videa dám kompletné porovnanie všetkých ubytovaní, ktoré by som si vybral a ktoré by som si naopak nevybral, kebyže ideme zase do Da Nangu, lebo boli sme tu približne pol roka s menšou pauzou, asi 1 týždeň, kedy som bol v Kuala Lumpur, som sa bola v Thajsku a tak. Čiže naozaj tu máme odžitého strašne veľa, lebo ten Da Nang nie je veľký, a keď si spomínate, tak ja som vám natáčal na začiatku, že stavajú tú budovu, takže v momentálnej fáze je to také, že tu máme kamerku pri okne a takto vyzerá kompletne, že vybudovali už to poschodie takto u nás. A za chvíľku budú stavať ďalej, takže to už asi nezažijeme, keď tá budova bude hotová a keď to ďalšie poschodie bude hore, čo som vám chcel ale určite povedať v tomto videu. A ako vidíte, tak všetky tie videá, čo teraz natáčam, sú úplne iné ako tie videoblogy, čo boli predtým. Sú viac
povedal by som, majú viac taký prezentačný charakter, hej, taký globálne zhlukovaný, lebo predtým sme začínali tak, že sme natáčali videoblogy, čiže to bola nejaká storyline, nejaký príbeh toho presne, ako sme išli a tak ďalej. Teraz v rámci Darangu, tým, že som tu veľa nenatáčal, lebo ako som hovoril, ja už som chcel zrušiť videoblogy, ale nedalo mi to, takže ešte Darang si takto dáme a potom uvidíme, že či niečo budeme natáčať alebo nie. Ale spravíme to tak, že mali ste prvé video rozhovor s Honzou, ktorý tiež vám vysielal nejaké svoje zážitky z Darangu. Na Honzovom profile ste taktiež mali možnosť vidieť, ako mňa vyspovedal o živote v Darangu a takisto v iných krajinách, čiže to si určite pozrite. Teraz vlastne prvá vec, čo budete riešiť, keď idete do Darangu, tak je pochopiteľne letisko a ubytovanie, takže na to sme sa pozreli v tomto videu a v ďalších videách sa pozrieme na nejaké veci, ktoré môžete zažiť v okolí, nejaké atrakcie, nejaké povedzme zážitky, ktoré si môžete dať, lebo Danang je veľmi o kaviarniach a reštauráciách a prípadne o mori, hej, takže nemáte tu až tak veľa povedzme veci v okolí, ktoré by ste mohli zažiť, navštíviť a tak ďalej ako v iných azijských destináciách. Je to viac také, že naozaj pokiaľ remote workujete, pracujete na diaľku alebo podnikáte a tak ďalej, tak máte veľmi veľký priestor, lebo v podstate môžete coworkovať v týchto kaviarniach a tým pádom si môžete zobrať aj nejaké menšie ubytovanie, ktoré vám až tak nevyhovuje, lebo budete v ňom iba prespávať, čiže to je k tomu ešte ubytovaniu. Ale keď to porovnám s inými azijskými mestami, kde som bol, tak vždy tam bolo veľa festivalov, menej ľudí, hej, a tak, tuto je to práve naopak, tu je strašne veľa ľudí a je tu menej vecí čo robiť, takže bol to zážitok byť v Darangu, v podstate v najbližších dňoch, ako som hovoril, sa budeme lúčiť s Darangom, ale vy ešte v ďalších videách vlastne uvidíte všetko to, čo sme tu zažili a samozrejme vždycky máte možnosť sa ma pýtať dole v komentároch, lebo ako viete, tak viac ako pol roka som si ožil, či už napríklad v Hurgade v Egypte, alebo povedzme v Paraguaji, v Asuncione, alebo povedzme v Thajsku, Pattaji, hej, pri Bangkoku, takisto v Bangkoku sme strávili veľa času, povedzme teraz v Darangu a v ďalších x mestách a miestach, ktoré vidíte na mojom profile, lebo predtým ešte než som začal tieto videoblogy, tak som precestoval celú kompletne Európu a to som nenatáčal takto na videoblogy, ale to ste videli zase na Instagrame, v rôznych reelskách a tak. Takže rozhodne nech vás napadne hocičo v rámci cestovania týchto cestovateľských blogov. Dole mi napíšte, určite ma zaujímajú nejaké veci, lebo rád komunikujem s ľuďmi, ja nevidím, kto ma sleduje, hej, takže určite dole mi napíšte do komentára, ktoré ubytovanie sa vám páčilo, ktoré ubytovanie sa vám nepáčilo, čo hovoríte na Danang, či máte nejaké ďalšie tipy na ubytovanie pre ľudí, ktorí si pozerajú moje video, ale ubytovania, ktoré sme nevideli napríklad. Všeobecne ma zaujíma váš názor na Danang, na Áziu a kompletne na ako hodnotíte ubytovanie, lebo pre nás tu, ako ste videli vo videu, už bolo veľmi veľa problémov v rámci rôznych scamov alebo nemáme vašu izbu variant, alebo potom to, že tie fotky nesúhlasili a je tu naozaj náročné si nájsť dobré ubytovanie v Darangu, aspoň z mojej skúsenosti. Takže to je jedna taká vec, ktorú by som rád zvýraznil a preto sa aj vás pýtam, každý, kto sleduje, pokiaľ ste boli v Darangu, dajte mi nejaké tipy na ubytovanie, alebo pokiaľ sem pôjdeme na budúce, ja chcem vyskúšať nejaké dobré ubytovanie, chcem mať nejakých dôveryhodných ľudí, lebo na tom Airbnb, keď si to pozriete, tak tam je no reviews, lebo majú zlé reviews, potom to zrušia, nahodia nahnovo. Naozaj nevidel som ešte miesto na svete, ktoré som navštívil, kde bolo až tak naozaj, nechcem povedať, že ťažké, ale náročné vyfiltrovať tie ubytovania, ktoré stoja za to a dostať sa niekam, kde to nebude strašne, kde nebude pleseň, kde nebude len malé jedno okienko bez denného svetla, hej, a takéto veci. Takže rozhodne sa podielte o vaše tipy, ja si to rád prečítam. A pokiaľ plánujete cestu do Ázie, určite mi napíšte, môžeme sa niekde stretnúť, ako napríklad sme sa stretli s Honzou, hej, alebo ako vidíte, mám na profile aj rozhovory s cestovateľmi. Takisto keď si spomeniem na ďalších ľudí, ako napríklad Dominika, kde sme natáčali rozhovor v Pattaji v jeho ubytovaní, takže proste všetci títo ľudia, ktorých takto stretávam na cestách, tak buď ich stretneme cez nejakých spoločných známych, že máme, alebo prípadne ich stretneme úplne, že náhodne, alebo sú to ľudia, ktorí ma sledujú a napíšu mi, takže môžete byť aj vy jeden z tých inšpiratívnych ľudí, ktorých ja stretnem na cestách. Stačí, keď mi dáte vedieť, v ktorých mestách sa pohybujete a či sa naše cesty niekde pretnú.
Takže to bolo asi z našich ubytovaní všetko. Toto sú ubytovania, ktoré by som si ja vybral, pokiaľ by som išiel zase do Nanangu.